Volám sa Iveta Holešová, som fyzioterapeut. Prácu vykonávam už 38 rokov. Celý život robím fyzioterapiu, skôr som sa venovala športovcom a takej tej fyzio, ktorá v podstate riešila akutné stavy. No a keď ma oslovila Interklinika pred 16 rokmi, že by chceli niečo ešte navyše, tak tento koncept vznikol ako ideálny doplnok pre služby Interklinik. Takže jednak sa u nás teda zrelaxovávajú alebo dávajú dokopy aj ľudia po chirurgických zákrokoch, lebo robíme lymfodrenáže po operáciách. Vieme vám pomôcť s akýmkoľvek problémom, ktorý si len vymyslíte. Robíme McKenzie terapie, Mulligan terapia, rázová voľna, to sa týka fyzioterapie. Sme traja fyzioterapeuti, ktorí myslím si, že vieme celkom dobre pomôcť od všetkých ťažkostí, ktoré na pohybovom ústrojenstve máte. Interklinik Spa je oáza zdravia, krásy a relaxu. Už 16 rokov sídlíme v tejto budove na Einsteinovej ulici. Venujeme sa hlavne kráse, zdraviu a relaxu. To znamená, že v tejto oáze môžete zažiť, môžete sa vyliečiť z bolesti krížov, bolesti krku, môžete tu zrelaxovať, nabrať silu, môžete sa tu skrášliť. A vďaka tomu teda sa voláme hlavne Medical Spa, lebo používame na skrášľovanie najnovšie výdobytky techniky a tak v kozmetickej, tak aj vo fyzioterapeutickej oblasti. Krása tá je hlavne v tom zdraví a v tom vnútri, takže toto všetko u nás môžete zažiť.